čus! Vítam vás u nového videa. Dneska ideme ochutnať najslávnejší asi drink na svete. A to sa volá Prime. Kámo, ja mám už na neho chuť, úplnú chuť. Musí to byť strašne dobré. A dneska ho ideme ochutnať. Aby ma nemuseli, no. No, 3, 2, 1. Je to tak sladko-kyslé, áno, sladko-kyslé. Ale je to dobré. Fakt, to strawberry watermelon je, neboli jahoda melón a je to fakt dobré. Ty kokšo, kúpte si to. Teraz tu v Trnave v maťových akciách to stojí 5 euro 5 centov. Nejak tak. No ale odporúčam tento drink. Takže, no, tak zatiaľ čus.